Dobrý deň, prajem, milí diváci. Opäť sa vám prihováram v takejto netradičnej, improvizovanej atmosfére a podobe. Bohužiaľ, situácia s koronavírusom je taká, aká je, takže musíme realizovať tieto prednášky bez divákov a takouto formou. Napriek tomu si myslím, že je sa o čom rozprávať a je o čom hovoriť aj v súvislosti so súčasnou situáciou. Dnešná prednáška, už druhá v poradí, sa bude týkať roku 1945 a konca druhej svetovej vojny, keďže práve v týchto dňoch si pripomíname 75. výročie konca druhej svetovej vojny, zatiaľ najničivejšieho vojenského konfliktu v dejinách ľudstva, ktorý si vyžiadal približne 40 až 50 miliónov ľudských obetí a neobyšiel ani Slovensko. V minulej prednáške som hovoril o prvej svetovej vojne. Tá sa územia Slovenska takmer vôbec nedotkla, ak si odmyslíme úplný kraj severovýchodného Slovenska. Druhá svetová vojna sa Slovenska dotkla zásadne, pretože postupujúci front sa doslova prehnal celým Slovenskom a spôsobil obrovské materiálne a ľudské škody, z ktorých sa Slovensko spamätávalo ešte dlhé roky potom. Rok 1945 bol teda rokom, kedy znova muselo obyvateľstvo začínať odznova, a to doslova na zelenej lúke a z ničoho. Kým pri prvej svetovej vojne si obyvateľstvo skôr muselo zvykať na nové pomery, čo sa týka nejakého štátneho usporiadania, tak rok 1945 je v prvom rade o tom, že obyvateľstvo sa snažilo prežiť. Prežiť celé to vojnové besnenie, ten prechod frontu, bombardovania a tak ďalej. 75 rokov od tejto udalosti stále žijú u nás pamätníci, ktorí si toto obdobie pamätajú, ktorí to zažili, tak povediac, na vlastnej koži a ktorým sa stále vynárajú živé spomienky na koniec druhej svetovej vojny na území Slovenska. Slovensko bolo vojnovými operáciami postihnuté už v podstate na jeseň 1944, kedy sa začala Karpato-Dukliánska operácia. To sú tie známe a legendárne boje na Dukle, kedy sa sovietská armáda snažila prebiť cez tento horský priesmyk, cez dobre zakopanú a pozične postavenú nemeckú armádu, čo sa aj nakoniec aj podarilo, ale stálo to obrovské množstvo ľudských aj materiálnych obetí. Týmto aktom sa v podstate front prevalil na územie Slovenska a bolo len otázkou času, kedy sa preženie celou krajinou. Preto aj inak žili napríklad obyvatelia Bratislavy, povedzme v januári 1945, a inak obyvatelia Prešova a Košíc, keďže tam v tomto období prebiehali boje a tieto dve mestá boli práve v tomto období aj oslobodené. Kým na východnom Slovensku už moc do rúk preberal od sovietských orgánov Slovenská národná rada, tak v západnej polovici krajiny stále boli nemecké vojská a front sa do istej miery stabilizoval. Keď si uvedomíme, že do Bratislavy vstúpili sovietské vojska až 4. apríla 1945, tak skutočne ten front sa viac menej nehýbal skoro 2 mesiace. Zastavilo sa to najmä pri Liptovskom Mikuláši, kde prebiehali veľmi tvrdé boje a potom aj na území Dolného Pohronia. Vojna pre obyvateľov západného Slovenska naozaj začala, alebo začali ju bezprostredne pociťovať až v mesiacoch marec, apríl. Pocítili to aj na základe bombardovaní. Bola bombardovaná veľmi tvrdo Nitra. Nehovoriac už o nových zámkoch, ktoré sa stali doslova slovenskými Drážďanmi a ktoré boli totálne zrovnané so zemou. A preto obyvateľstvo tohto regiónu alebo tejto časti Slovenska si až v tomto období začalo naplno uvedomovať, o čom je tá vojna, keďže ani počas povstania v roku 1944 neboli priamo konfrontovaní s bojovými operáciami. Stredné a východné Slovensko naopak áno, a tam bola tá devastácia a to zničenie ľudských životov, objektov, materiálu naozaj veľmi citeľná a veľmi drastická. Keď sa front prehnal celým Slovenskom, tak v podstate zanechal za sebou zničenú krajinu. Slovensko utrpelo oveľa viacej vojnových škôd ako napríklad české krajiny. A len taký odhad v roku 1945, ktorý vyčistil všetky tie škody, hovoril o
nejakých 115 miliárd československých korún. Totálne zdevastovaná, zničená infraštruktúra, či už priamo bojovými operáciami, alebo ustupujúcou nemeckou armádou, ktorá zo sebou odniesla všetko, čo len vedela naložiť, to znamená továrne, lokomotívy, vagóny, zničila za sebou mosty, cestnú infraštruktúru, nehovoriac už o tých železniciach. 10 000 ľudí nemali strechu nad hlavou, nemali sa kde skloniť, takže na Slovensku sa ukázala aj veľká vlna utečencov alebo proste ľudí bez domova, ktorí sa nemali kam podieť. Mnohé dediny boli vypálené, niektoré mesta zbombardované. A ako som už hovoril, ten život sa naozaj musel začať budovať doslova na zelenej lúke. Bolo potrebné prevádzkovať infraštruktúru, lebo keď chcete zásobovať obyvateľstvo, keď chcete pre neho niečo urobiť, tak musíte mať s ním spojenie. A toto bol hlavný a základný problém roku 1945, kedy bolo potrebné obnoviť spojenie medzi východom a západom, severom a juhom a nejakým spôsobom začať voziť pre obyvateľstvo potraviny, budovať im domy alebo najprv nejaké prístrešky. A toto trvalo pomerne dlho, pretože úplne sa cestné, teda respektíve železničné spojenie medzi Košicami a Bratislavou obnovilo až na jeseň 1945. Že dlhé mesiace bolo východné Slovensko alebo mnohé jeho časti doslova odrezané od sveta a dopraviť tam nejaké zásoby, nejaké potraviny bol veľký problém. Museli sa obnoviť mosty, lebo keď chcete, aby premávala železnica, tak musíte obnoviť aj mosty cez rieky, musíte znova odpratať zatarasené tunely, musíte zohnať niekde lokomotívy, vagóny, ktoré budú ten tovar prepravovať. Opäť ďalšia veľmi ťažká úloha, ktorá si vyžiadala enormné úsilie a prácu, lebo museli vtedajší politickí predstavitelia variť doslova z ničoho, keďže tá krajina bola zničená a všetky takéto veci boli odvlečené do Nemecka. Ďalší problém, ktorý bolo potrebné riešiť, tak to bolo to zásobovanie, ktoré som spomínal. Nedostatok potravy, nedostatok šatstva, obuvy. V tomto pomohla aj pomoc zo západu, respektíve zo Spojených štátov, UNRA, pomocou ktorej sa dopravovali loďami do Európy lieky, obvezy, šatstvo, oblečenie, potraviny a časť toho sa potom dostala aj na Slovensko. Keď si zoberieme ten stav na jar 1945 z hľadiska bežného človeka, Slovensko stále bolo agrárnou krajinou a tí poľnohospodári chceli nejakým spôsobom znova zasiať, znova si začať pestovať svoju úrodu, ale nebolo to také jednoduché. Postupujúce armády, alebo aj tá ustupujúca, brali dobytok, brali kone. A keď vám to aj nezobrali a niečo vám zostalo, tak často ste nemali kde zasiať, lebo tie polia boli podminované. Aj toto malo za následok to, že to zásobovanie potravinami počas roka 1945 stále bolo problematické a ľudia sa museli chtiac, nechtiac uskromniť. Ako som aj predtým povedal, prvoradá úloha bežného obyvateľa bola prežiť vôbec ten prechod frontu, to bombardovanie. A keď mali to šťastie, že sa im nič nestalo, tak mohli si začať znovu opravovať svoje domy, svoje cesty vo svojom okolí a nejakým spôsobom začať znova žiť. Ako aj v prípade po prvej svetovej vojne, aj po druhej svetovej vojne sa slovenské obyvateľstvo ocitlo v inom štáte, než predtým 6 rokov žilo, teda zaniká samostatná Slovenská republika, je obnovená Československá republika. Opäť prichádza k menovej reforme, ktorá bola pre slovenské obyvateľstvo nevýhodná, keďže slovenská koruna bola podstatne silnejšia ako protektorátna koruna. Napriek tomu sa tie peniaze menili jedna ku jednej. Okrem týchto dvoch mien kolovali po Slovensku maďarské penge, keďže južné Slovensko patrilo do Maďarského kráľovstva. Sovieti priniesli svoje ruble, takže bol tu taký mierny menový chaos. A všade, kde máte aj nedostatok zásobovania, tak sa rozmáha čierny obchod, šmelina, úžerníctvo. A toto neobyšlo samozrejme ani Slovensko. Ten rok 1945 preto nie je len o politike, nie je len o vojenských operáciách, ale je o tom, aby sa ľudia znovu vrátili do bežného života, aby začali žiť, aby sa mohli vrátiť ku svojej pôvodnej práci, začať zarábať a živiť svoje rodiny. A musím povedať, že vzhľadom na tie devastačné následky druhej svetovej vojny sa to obyvateľstvu podarilo celkom slušne a v podstate už v prvých dňoch a týždňoch po prechode frontu chceli tí ľudia znova normálne žiť, začali na ňu sa obnovovať rôzne spolky,
či už spoločenské alebo športové. Ľudia sa jednoducho chceli vrátiť naspäť k normálnemu spôsobu života napriek všetkým tým udalostiam, lebo žiť sa musí v každej dobe a za každej situácie. Myslím si, že oproti ľuďom spred vtedajších približne 30 rokov, ktorých postihla pandémia španielskej chrípky, nič takéto sa v roku 1945 nevyskytlo. Skôr problém bol v tom, že naozaj prišlo o život vojnovými operáciami veľmi veľa ľudí a opäť sa vyskytlo málo takých rodín, ktoré nemali žiadnu stratu a žiadneho mŕtvého alebo aspoň zraneného počas druhej svetovej vojny. Takisto sa v Československu začína s veľkou premenou tej krajiny. Je tam výrazný posun doľava. Všetky kľúčové podniky, veľké podniky, banky, poisťovne, báne, huty sa znárodňujú. Prechádza to pod štát. Dovolené je v podstate len malé podnikanie, stredné a živnostníci. Takisto sa republika veľmi radikálne vysporiadala s Nemcami. To znamená, nemecká menšina bola zbavená občianskych práv a posadená do dobytčích vagónov a vyvezená do Nemecka. To sa týkalo približne 3 miliónov Nemcov. Podobne sa malo naložiť aj s Maďarmi. To sa nakoniec neuskutočnilo. Prebiehala iba výmena obyvateľstva medzi Maďarskom a Slovenskom. To znamená Slováci z Maďarska na Slovensko a Maďari zo Slovenska do Maďarska. Napriek tomu takáto čistka alebo takýto veľký sociálny exodus obyvateľstva spôsobilo to, že mnohé kraje novej obnovenej republiky boli doslova ľudoprázdne. Keď vyveziete 3 milióny ľudí, tak sa to samozrejme odzrkadli na tej krajine. Zostali po nich opustené domy, fabriky, neobrobené polia a práve na ich miesta sa potom začalo vyvážať zo Slovenska maďarské obyvateľstvo. Takže ten rok 1945 je dobou takých veľkých sociálnych, spoločenských premien, aké dovtedy obyvateľstvo na našom území v podstate nezažilo. Ako som povedal, napriek tomu museli žiť, musela sa tá krajina obnoviť a ako tak sa dala do poriadku, aj čo sa týka tej infraštruktúry, niekedy na jeseň roku 1945, kedy sú sprejaznené väčšina železničných tratí, mostov, ciest, môže fungovať normálne zásobovanie a Slovensko sa posúva už potom do tej ďalšej povojnovej fázy. Toľko z mojej strany na dnes. Ďakujem.